Vanilkové rožky alebo tiež orechové podkovičky. Voňavé, chrumkavé, sladučké, bez nich to nie sú Vianoce. Do misy dáme preosiatú hladkú múku, práškový cukor a mleté vlašské orechy. Všetko spolu premiešame. Pridáme žltky, bielky odložíme na laskonky alebo kokosky a pridáme aj dobre vychladené maslo. Cesto môžeme najprv miesiť v robote alebo mixérom a ešte keď je polosypké, presunieme ho na dosku a domiesime rukami. Pracujeme rýchlo, aby sa cesto nezahrialo. Z cesta po odložení vyšúľame asi centimeter hrubé hadíky, priložíme niekoľko vedľa seba, aby sme si uľahčili robotu a vykrajujeme približne 10 cm kúsky. Je fajn si na prvom kúsku vyskúšať, či nám vyhovuje veľkosť rožka a podľa neho potom krájame ostatné. Rožky poukladáme na plech vyslaný papierom na pečenie a pečieme pri 180 stupňoch približne 10 minút. Rúru sledujeme. Keď sa konce rožkov začnú sfarbovať do ružova a dajú sa jemne odlepiť od papiera, hneď ich vyberáme. Z vrchu by mali ostať stále svetlé. Obalujeme ešte teple vo vanilkovom cukre a teraz už len vydržať do Vianoc. Viac takýchto overených receptov nájdeš na mojom webe a v kuchárke. Bon vivant.